Súvisí smrť na vrakovisku. Mŕtvy je vo vnútri? Tu niekde je niekto, kto bol zapletený do výroby falošných bankoviek. Stop! S podozrivým obchodníkom. Čo to tu cítim, kde sú to náhodou policajti? No, to je váš právnik, to je ale náhoda. Alebo ide o pomstu. Povedali by ste, že toto telo má 40? Nie. Zo žiarlivosti. Toto je Filip Koenig, moja pani manželka. Prečo ste ju doteraz predo mnou skrývali? Presne pre toto. Nová komediálna krimiséria. Karolina, ty počúvaj! Vyšte neuveriteľný! Áno, presne, toto mi Karolina hovorila! Einstein. V nedeľu o 20.35 na Jojke.